Takže vás všetky zase pozdravujem. Máme koniec 15. dňa. Veľmi zaujímavý deň, teda aspoň z môjho pohľadu. Takže vyzerá to asi tak, že som dostal shin splint. V podstate druhýkrát v živote. To začalo už aj včera večer, som to trošku cítil, ale tak snažil som sa to rozbehať a nebol to nejaký problém, aj dneska do obeda sa s tým ešte dalo behať. Ale okolo obeda alebo po obede som už začal cítiť, že sa to zhoršuje, takže som proste uznal za vhodné, že nemá ďalej zmysel to na silu tlačiť, tak som začal kráčať s tým, že som dúfal, že sa to teda zlepší. Nezlepšilo sa to, nezhoršilo sa to, stalo to také, je to v takom štádiu, že není to vyslovené nejakom úplne totálne bolestivom stave, ale tá noha ľava je opuchnutá a nechcel som dneska s tým nejako behať. Povedal som si, že v jeden deň tomu dám teda nejaký oddych a vyskúšam teda zajtra ráno, že to je môj plán, že zajtra ráno vyskúšam s tým nejakým spôsobom behať. Ako ono sa to dalo a dneska s tým možno že behať, ale nechcel som riskovať, ak by som dopadol ako posledné, keď som mal neviem, na treťom závode ten shin splint, tak som sa snažil nejaké 3 dni s tým behať a nakoniec v podstate 10 dní som len kráčal a potom ďalších 10 dní som sa s tým ešte trápil, že 20 dní som v podstate sa trápil s jedným shin splintom. Takže som si povedal, že radšej vyskúšam inú taktiku, že budem opatrnejší a uvidíme, jak sa to teda vyvinie. No akokoľvek, odzrkadlilo sa to samozrejme dneska na kolách, ale to absolútne nie je podstatné. Podstatné je, ako sa budem cítiť zajtra a ďalšie dni, takže ako rýchlo sa to tá noha spamätá z toho, akým spôsobom budem teda pokračovať. Čo sa týka ostatných, tak myslím si, že bol vlastne celkom úspešný deň, aspoň tak, čo som pozeral ľudí, že veľmi dobre išli. Žák mal dneska ťažší deň, sa stiažoval od rána, že proste nejak mu to nešlo a sa trápil, ale aj tak myslím, že skončil skôr síce, ale myslím, že spravil tiež veľmi dobré kola, takže je na tom veľmi dobré. Dneska 1000 mil prekročili Puškár aj Sarvagata. V podstate bolo medzi nimi myslím, že jedno kolo. Nie? V podstate po 1000 milách ich oddelovalo 800 metrov. Bol medzi nimi ten rozdiel. Puškár išiel dneska veľmi dobre, aj Sarvagata sa držal. Mne ostáva ešte nejakých, pokiaľ som neviem, 8 kôl na prekonanie tej 1000-milovej hranice. Takže tá prvá tisícka bude za nami a už nám ostáva nejakých 2100 mil, takže už je to v podstate za rohom. Aj ten koniec. Vasu stále má problémy s otlakom aj so shin splintom, takže on chodí, ide síce niekedy veľmi rýchlo, potom zase má veľa prestávok, aj dneska to tak bolo, išiel až do konca, ale proste veľakrát sa zastavuje, aby to dal do poriadku. To je problém vždy s tými zraneniami, že vždy to nejakým spôsobom človeka spomaluje. Musí sa o to starať, aby sa to nezhoršilo a aby to nejakým spôsobom vyriečil, takže je to hlavne o tom, že veľa času človek stráca s tým. Atmavir išiel veľmi dobre, dneska po niekoľkých dňoch zase mal veľmi dobrý deň, nebolo nejako úplne šialene horúco, bolo si teplo, možno okolo 30 stupňov, ale nebolo to až také šialené ako tie predchádzajúce dni alebo na začiatku. Spravil myslím, že 120 kôl, čo mi vravol, takže myslím si, že bol spokojný. Stutišil, stále rovnako sa drží, stále rovnako ide dopredu, myslím, že zatiaľ nemá žiadne problémy. Arpan, už tretí deň vlastne za sebou dneska išiel, väčšinou teda kráčal, alebo tak sa snažil ako keby pokúsavať, takže má ten shin splint a tiež sa s tým trápi, takže sa k nemu asi pripojím alebo budem ho nasledovať, lebo rávalo, že teraz sa chce tiež pokúsiť bežať, takže uvidíme, akým spôsobom na tom bude. Má to zatiaľ asi horšie ako ja, aspoň tak čo rávalo, že je to silne bolestivé, v mojom prípade to je bolestivé len v podstate, keď sa snažím nejakú špičku tlačiť dole alebo tak. Zafixoval som to páskou, aby tá noha sa moc nehýbala. A dá sa s tým ako vyžiť, nie je to nejaké strašné. Chopin veľa kráčal dneska, ako posledné dni
dosť kráčava. Ráno je taký polomrtvý, on není taký ráno, ranný typ, ráno mu to moc nejde. Trvá mu dlho, kým sa vôbec nejakým spôsobom ako keby prebudí, začne behať a potom zase večer väčšinou už za seba chodí. Baladejov išiel tak priateľne dobre, drží si to svoje, svoj štandard, spravil dneska 102 kôl, ráno vraval, že bol veľmi unavený, ospalý, aj keď išiel včera trochu skôr, ale ináč bol dobrý. Ráno dal hary, po včerajšom výbornom dni mal dneska zase ťažký deň, keď mu to vôbec nešlo a nedal sa mu nejakým spôsobom, nemal vôbec silu v nohách, takže v podstate väčšinu dňa kráčal. A myslím, že spravil 92 alebo 94 kôl, ale končil dosť skoro, pretože už ďalej nemohol, končil možno, že neviem, o pol 11 alebo tak. Pradip dneska išiel veľmi dobre včas, spravil 115 kôl, dneska išiel podľa mňa podobne, že po tých dlhých dňoch, keď mal také slabšie, na začiatku mal veľmi slabé dni, ale potom sa trošku spametal a začal teda trošku viac robiť a včera, aj myslím, že aj dneska spravil teda oveľa viac ako tie svoje priemerné dni. Dobre, zajtra by mal byť, pokiaľ sa mi zdá, také podobné počasie ako dneska, že pár dní bude takto. Je to výhoda na to, že sa človek môže nejakým spôsobom dať dokopy. Čo sa týka tých zranení, tak pokiaľ takéto zranenie dostanete na kratšom behu, tak v podstate ste skončili, dokonca už iba kráčate. Tuto ten beh je taký dlhý, že aj keď tých pár dní odkráčate, tak stále máte veľkú šancu, že ten beh dokončíte. V časovom limite, pretože stále pred nami obrovské, ešte mesiac a stále máte šancu dohnať to, čo ste prípadne stratili. V mojom prípade zatiaľ máme aj niečo naviac, takže to není problém. Uvidíme, ako skoro sa vrátim do plnej kondície alebo tak. Dobre, Basina dneska je z 17. júla 2007. My Lord, do you ever think of me? My child, what else do I do? What else can I do? Môj pane, myslíš niekedy na mňa? Moje dieťa, čo iné môžem robiť? Čo iné robím? A čo iné môžem robiť? Takže to je na dnes všetko a uvidíme sa opäť zajtra.